Aj v stredu 6. marca sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová je dnes na návšteve v Bukurešti, kde má vo večerných hodinách na programe stretnutie s prezidentom Rumunska Klausom Johannisom. Čakajú viacero bilaterálnych stretnutí a v pláne má aj účasť na kongrese Európskej národnej strany, ktorý sa dnes a zajtra koná v hlavnom rumunskom meste. Európska národná strana je najväčšou skupinou strán v Európe s najpočetnejším zoskupením v Európskom parlamente a Srbská pokroková strana je jej pridruženým členom. Na kongrese je prítomných vyše 2000 delegátov zo 40 krajín. Kongres je venovaný témam ako príprava a stratégia volieb do Európskeho parlamentu, ktoré sa uskutočnia od 6. do 9. júna tohto roku. Záverečné slová na kongrese prednesú predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová, predsednička Európskeho parlamentu Roberta Mezolová a rumunský prezident Klaus Johannis. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že každý ukazovateľ srbskej ekonomiky je pozitívny, čo potvrdil aj Medzinárodný menový fond, aj všetky ostatné medzinárodné finančné inštitúcie. Ako Mali spresnil, vlani malo Srbsko napriek všetkým výzvam hospodársky rast 2,5%. Prvýkrát v histórii sme prekročili hranicu 69 miliard eur v hrubom domácom produkte a cieľom je dosiahnuť 100 miliard eur. Tiež dodal, že v Srbsku máme rekordne nízku nezamestnanosť 9,1%. Dnes je zamestnaných okolo 2 miliónov 360 tisíc ľudí, ktorí platia dane a odvody, čo je o 500 000 viac ako pred 10 rokmi. Čo sa týka všetkých investícií na Západnom Balkáne, Srbsko prilákalo viac ako 60% investícií. Do budúcna sa bude pracovať na tom, aby v roku 2027 bol priemerný plat v našej krajine 1400 eur a priemerný dôchodok a minimálna mzda 650 eur. Kvôli plánovanej rekonštrukcii základnej školy Božko Palkovlevič Pinky v Starej Pazove začalo sa s prácami na úprave farského domu, ktorý žiaci budú využívať počas kompletnej rekonštrukcie školy. Ako vyhlásil predseda obce Stará Pazova George Radinovič, farský dom sa neskôr prebuduje na novú škôlku. Zdôraznil, že stavebné povolenia na sanáciu školy už boli vydané, no aby sa mohlo naplno pustiť do práce, treba najskôr zabezpečiť adekvátny priestor na vyučovanie. Radinovič povedal, že najprv sa vysťahuje prvá polovica školy a potom postupne aj druhá, pričom škola má takmer 800 žiakov a farský dom bude mať 12 tried pre asi 400 žiakov, ktorí tu začnú chodiť na vyučovanie od septembra. Ako ďalej spresnil, práve sa ukončuje dohoda so Srbskou pravoslávnou cirkvou. V nových adaptovaných priestoroch budú všetky potrebné priestory, aj telocvičňa, dvor a športové terény. Riaditeľka školy Zorica Jovičičová vyhlásila, že je šťastná, že sa škola bude rekonštruovať a zároveň poprosila rodičov, aby boli trpezliví, lebo ide o veľký, obšírny projekt, na ktorom je veľa práce a je potrebný dostatok času. Podľa jej slov, obec zabezpečila náhradné priestory vo farskom dome ako dobrú voľbu, kde deti budú v bezpečí. Okrem učební a kabinetov zrenovovaná bude aj telocvičňa, ktorá bude po novom so školou prepojená. Rozšírená bude prístupová cesta k škole aj vchod a v pláne sú aj výťahy. Termín ukončenia práce je otvorený od 1 do maximálne 2 rokov. Výskumy hovoria, že v Srbsku každé 8 dieťa má nadváhu. Kvôli tomu bol rozbehnutý pilotný projekt s názvom Každé dieťa má právo vyrastať zdravo a ten organizujú Ministerstvo školstva, Ministerstvo zdravotníctva a Ministerstvo športu. Jediná škola v staropazovskej obci, ktorá je zahrnutá do tohto pilotného projektu, je základná škola 23. október v Golubinciach. Aby sa zosumarizovali výsledky za 6 mesiacov, túto školu navštívil pomocník ministra školstva Milan Pašič, predsedníčka pododboru pre šport Národného zhromaždenia Srbska Tatiana Medveďová a ďalší spolupracovníci. Ako povedal pomocník ministra školstva, je spokojný s napredovaním v Golubinciach a pochválil ako žiakov, tak aj učiteľov. Podľa jeho slov tento projekt je podrobne sledovaný od svojho začiatku a to vďaka správam, ktoré dostali
dostávajú od učiteľov a na osobnom stretnutí si môžu vyjasniť, aké prednosti alebo nedostatky má tento projekt. Delegácia ocenila najmä vysoký stupeň realizácie projektu, obetavosť a motivovanosť ako učiteľov, tak aj žiakov. Profesorka biológie Marina Babičová potvrdila pozitívnu reakciu žiakov a koncept projektu sa im páči. Do tohto projektu je zapojených 100 základných aj stredných škôl po celej krajine, čo je približne 5000 žiakov a do budúcna môžu byť príkladom pre iné školy. Servisná informácia z elektrodistribúcie oznamujú, že zajtra 7. marca v čase od 9. do 10. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starých Bánovciach v časti NN siete v ulici Milenka Pevca okolo čísla domu 72. Rovnako zajtra v čase od 11. do 12. bude odstávka elektriny priamo v Starej Pazove v časti okolo NN siete v ulici Jána Sýkoru okolo čísla domu 185. A pozvánka do knižnice na zajtra. Otvárať sa tu bude výstava fotografií Zlatka Paška. Výstava sa poniesie pod názvom Dnevník Praskozoria alebo Denník úsvitu. Prítomným sa okrem autora výstavy prihovorí aj spisovateľ Martin Prebudila. Začiatok je zajtra o 18. hodine. Ostaneme ešte pri kultúre. Vyšiel už marcový kultúrny informátor, ktorý vydalo Stredisko kultúry Stará Pazova a nájsť ho môžete na webovej alebo facebookovej stránke Strediska. Program na tento mesiac je bohatý. Sú tu koncerty, výstavy, divadlo či premietanie filmov. V Starej Pazove je to každý pondelok a utorok. Pazovské dni divadelné sú v pláne v termíne od 19. do 23. marca. Ide o festival, o ktorom dohodu podpísalo 10 miest v Srbsku s cieľom vymieňať si kultúrne obsahy a teraz sa pridružilo aj ďalších 30 stredísk pre kultúru z celého Srbska. 29. marca bude v Staropazovskom divadle odohrané predstavenie Dečie povrede, v ktorom sa predstavia známi belehradskí herci Sloboda Mičálovičová a Vuk Kostič. 8. marca je na programe aj hudba, koncert skupiny Zana. 13. marca súbor Stanisláva Biničkého a 16. marca vážna hudba kvarteto 4,5 kontrabasu. Zo strediska ohlásili aj novinku. Odteraz je možné rezervovanie a kúpa vstupeniek aj elektronicky. Vstupenky budú mať nový vzhľad a v pokladni divadla bude možnosť platiť aj kartou. Vo štvrtok by sme sa podľa meteorológov mali prebudiť do daždivého rána a zreteľne sa ochladí. Denná teplota sa bude pohybovať v rozmedzi od 6 len po 9 stupňov. Mierny vietor pocítime z východnej strany. A ešte dve mená na záver. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Radoslav, zajtra Tomáš. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia a v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.